Leute, ich am random Vlogo. Ich bin auf der Sex Max Flash, sorry. Da. Und das ist der Vlogo, wie schon ein Bodach. Dajte like a odbery na Deezy. Odkazujete mať pod popisu na jeho. Napíšte, keď si dáte do YouTube David Babuš, a on vám to tam nájde. My už máme trošku viacej, trošku viacej, keď mňa spadla mi ruka. It's me, Mario.
Doma! What?